Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel ešte spraviť reklamu a odporúčiť vám e-shop Armik, Army outdoorové vybavenie. Odkaz, link nájdete pod videom, tak stačí kliknúť na odkaz pod videom. Majú tu tiež zaujímavé veci. Mňa zaujíma konkrétne takáto maska v Rescott, keďže rád nosím masky. Pochybujem, že mi niekto dá. Dostupnosť je 12 kusov na sklade. To klasická maska v Rescott. Maska ducha. Teraz som pozeral ten nový film. Univerzálna veľkosť. Skvelý dárček na party. Je to veľmi pekná maska. Ja rád nosím všelijaké masky a plášte. Vrelo vám odporúčam pozrieť. Nájdete tam aj kontaktné údaje pod videom, ako je e-mail a telefón. Tak stačí, keď kliknete na odkaz, ktorý je pod videom. Alebo pod odkazom nájdete aj kontaktné údaje. Na tento e-shop. Ale ja aj tak z týchto videí nič nemám. A zadarmo mi málokedy niečo poslú. Párkrát mi poslali nejaké masky zadarmo a tak. Za takéto videá na YouTube. Ale peniaze, eura alebo také niečo nikdy. Všetci si do mňa len srandu robia. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka tohto e-shopu Armik. Tak vám ďakujem za každý odber a like a komentár. A majte sa pekne, ahojte, čaute.